krstu. Pán Šmida zoberie do rúk toto symbolické pierko a zároveň aj pani riaditeľka. A teraz v čom bude spočívať? Takže keďže to má byť symbolické, vymyslela som, že to bude pomocou pierka, pretože kedy sa písalo v stredoveku iba brkom. To sa namáčalo do atramentu. Teraz to používam nalokše, už nebudem. Takže obetovala som lokšové pierko na to, aby sme mohli teda tú knihu symbolicky pokrstiť, takže posypeme a to, čo je, nie je masť, ale je to typické pre školu a to je školská krieda. Takže školskou kriedou vaša kniha bude poznačená a pierkom, takzvaným brkom. Takže nech sa páči. Áno, keďže ja to mám odkúkané od mojich krstov, tak taká formula je tam, že choď do života. Nech sa ti darí. Takže v živote dúfam, že bude. No, ja sa teším z tejto vašej výslednej bodky, ktorú ste absolvovali s pani zástupkyňou celý čas. A určite teda je to hodnotný materiál. Ja som ho posunula včera aj našej pani vedúcej na odbore vzdelávania, pani Makovej, ktorá takisto sa zoznámi s týmito vašimi výtvormi, ktoré ste teda spolu celý rok tvorili. No a je to síce len takej symbolické väzbe, ale v podstate v knižnej podobe. Vážte si to. Možno je to pre niekoho začiatok, možno je to pre niekoho začiatok aj koniec, ale to tak v živote chodí. Nie všetci budete spisovatelia, možno ani nikto, ale vôbec to nevadí. Tu ide o to, že tá vaša práca zúročená na hodinách slovenského jazyka je aj takýmto hmotným, materiálnym spôsobom zúročená. Takže aj ja, ak teda aj dovolí pán Šmida, ja to takým spôsobom teda ako on. Ja som teda síce na takomto krste prvýkrát, aby som bola taký aktívny člen, no ale o tom radosnejšie. Takže choď do života, opakujem aj ja po ňom už teraz, to je teda fráza, ktorú som teraz počula a dúfam teda, že aj veľa myšlienok, ktoré som si aj ja prečítala v tých vašich ukážkách, vám aj veľa dala, alebo dá do života. Takže nech ide do toho života. Kráčali. Ďakujem pekne. Áno.